pre budúcich cestovateľov aj rodených hudobníkov máme už od pondelka štýlové a farebné trička 2 kusy len za 4,99 €. A pre majstrov kuchárov a vytrvalých boxerov pohodlné tepláky 2 kusy len za 6,99 €. A pre všetky deti pančuchové nohavice alebo tri páry ponožiek za 2,49 €. Geniálne! www.lidl.sk